poslanca Európskeho parlamentu a podpredsedu politickej strany Smer sociálna demokracia Vladimíra Maňku. Takže Vladko, prosím ťa, poď tu hore k nám. Pán Vladimír Maňka kandiduje aj za poslanca vo voľbách, ktoré sa uskutočnia 24. mája do Európskeho parlamentu. Ďalej mi dovolte, aby som sem pozval pána Jana Senku, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a zároveň predsedu okresnej organizácie strany Smer sociálna demokracia. Ďakujem za privítanie. Ďalej si dovolím pozvať sem na pódium poslankyňu vyššieho územného celku Banská Bystrica, pani Boženu Kováčovú, ktorá je starostka Janovej Lehoty a zároveň podpredsednička Združenia miest a obcí Slovenska. Takisto kandiduje s číslom 13 na kandidátke politickej strany Smer sociálna demokracia do Európskeho parlamentu. Ďalej mi dovolte sem pozvať primátora mesta Zvolená Miroslava Kusejna a zároveň poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja. Takisto viceprimátora mesta Zvolen a poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja Juraja Družbackého. A na záver poprosím ešte prednostu okresného úradu vo Zvolene Miroslava Nahlíka, aby prišiel k nám na námestie. Takže ja by som teraz na krátku chvíľu odozdal mikrofón pánovi podpredsedovi strany Smer sociálna demokracia a poslancovi Európskeho parlamentu Vladimírovi Maňkovi. Želám vám príjemný deň, milí priatelia, dámy, páni. Keď som medzi vami chodil, tak vidím na vás, že ste dnes celkom dobre naladení a to spôsobuje asi to slnko, ktoré nám svieti naozaj krásne a asi aj to, že je máj. Lebo v máji, možno, povedzme si, by sme sa mohli k sebe správať tak, ako chceme, aby sa k nám aj iní správali a aby sme ukázali, že naozaj svet nie je zlý. Lebo dnes situácia, keď je komplikovaná, tak niektorí ľudia môžu byť v skepse, keď niekto nemá zamestnanie možno niekoľko mesiacov alebo rok, dva, tak určite to nie je jednoduché. 1. máj, niekto hovorí, že to je prežitok minulého režimu. A my dobre vieme, že 1. máj nevznikol na Slovensku alebo v Československu, ale vznikol pred takmer 130 rokmi v Spojených štátoch amerických, kde sa práve ľudia byli za to, aby nemuseli pracovať 10-12 hodín, ale aby normálne ako ľudia mohli robiť 8 hodín, aby mali normálne podmienky, aby ich nikto z roboty nevyhadzoval za to, že má nejaké iné názory ako jeho zamestnávateľ. A odtedy viac ako 120 rokov sa tento sviatok slávi ako sviatok práce. Tento deň je nielen oslavou práce, ale vy dobre viete, že dnes si pripomíname aj ďalší veľký deň. Presne pred 10 rokmi Slovensko spolu s ďalšími 9 štátmi Európy vstúpilo do Európskej únie. Keď sme do nej vstupovali, tak to nebolo tak, že sme sa povedala nejaká vláda alebo už je vedenie tohto štátu, že vstúpime a bodka. Ale o tomto ste rozhodli aj vy, o tomto rozhodli ľudia. Lebo keď niekto hovorí, že to je nejaký, neviem aké spoločenstvo, my sme si slobodne zvolili, že chceme byť Európskej únie. A v referende, ktoré bolo jediné platné v histórii Slovenska, tak tí, čo prišli, viac ako 92,5% povedalo, že chceme byť členmi Európskej únie. To znamená, my sme si niečo vybrali. A vybrali sme si naozaj dobre. Vieme, že keď sme vstúpali do Európskej únie, tak sme mali nejakú životnú úroveň na úrovni 57% Európskej únie. A my sme vlastne už o 19% vzrástli ekonomika Slovenska a dobehli sme aj Čechov. Česi boli od nás o 19% vzdialení, dnes sú iba o 5. Predbehli sme Maďarsko, dobehli sme Portugalsko a dobiehame aj ďalšie členské štáty. A je to vďaka tomu, že nám oni pomáhajú, aby sme mohli ich dobiehať aj v životnej úrovni, aby naši ľudia žili lepšie. A na to sa nám aj Nemci a Francúzi skladajú a v tomto období, ďalšom 7-ročnom, získame až o 2 miliardy eur viacej na eurofondy. Veď pán primátor dobre vie, čo aj on sa snažil a bojoval a vybojoval peniaze z eurofondov. A my sme urobili aj cesta odtiaľto až po Detvu je financovaná z eurofondov. Do nášho okresu išlo viac ako 10 miliónov eur za posledné 3 roky.
z eurofondov a bez toho by sme ani nemali pracovné miesta, aj keď dneska práca je, to budeme o tom ešte hovoriť, dneska je práca to najdôležitejšie, za čo musíme bojovať. Ale keby neboli eurofondy, tak by na Slovensku bolo zamestnaných asi o 50 000 ľudí menej. A preto je dobré, že aj v tom ďalšom období eurofondy budú. Viete, že niektoré štáty hospodárili nezodpovedne. A preto prišla kríza. Kríza neprišla ani zo Slovenska, ani z Česka, ale prišla zo Spojených štátov amerických, kde všelijakí experti hazardovali s našimi peniazmi. Keď mali z toho zisky, tak si ich rozdelili a keď to padlo, tak sme sa skladali my všetci. A tomuto sme potrebovali zabrániť. My sme sa aj v Európskom parlamente bili ešte v roku 2006, aby sme takýmto veciam zabránili. Pripravili sme návrhy, ktoré by sa mali prijať, ale vtedy väčšina povedala, že všetko vyrieši za nás trh, my sa nemusíme do toho starať. A potom o 2 roky prišla kríza. A teraz prijímame tie veci, čo sme navrhovali v roku 2006. A našťastie, aj keď je 12 hodín 5 minút, ich prijímame. A my sme pred 2 týždňami prijali jeden vážny zákon. A ten hovorí o tom, že ak budú krachovať banky, tak sa nebudete skladať na ten krach vy všetci, ale budú to platiť vlastníci týchto bank. Lebo doteraz, pamätáte sa, keď aj Slovensko v minulosti muselo ozdravovať banky, to všetko bolo z daní ľudí, čo tu žijú. A to nebolo fér. Keď boli dobré časy, tak banky mali veľké zisky a si ich nechali a keď prišiel zlý čas, tak skladajte sa všetci ostatní. To je nefér. A tomu je koniec. A to sme schválili pred niekoľkými týždňami, aby sme to do budúcnosti zvládli. Najťažšou vecou a najväčším problémom je nezamestnanosť. A zvlášť aj nezamestnanosť mladých ľudí. Preto sme schválili 6 miliard eur na to, aby sme pomohli mladým ľuďom. Lebo keď mladý človek, zoberte si, že skončí školu alebo stratí robotu a keď je bez roboty rok, tak vy dobre viete, máte deti, máte vnúčence, že čo to s takým mladým človekom spraví. Nechceme, aby z nich bola stratená generácia. A preto musíme zabezpečiť, že keď takýto človek skončí školu alebo stratí robotu, že má právo do 4 mesiacov získať prvé zamestnanie alebo prax, alebo stáž, alebo sa bude ďalej učiť v odbore, ktorý je potrebný na trhu práce. A my chceme v ďalších 5 rokoch v Európskom parlamente to rozšíriť až na 30 rokov veku mladých ľudí. Práca je najdôležitejšia. A ja som sa rozprával s mnohými z vás, aj tu keď sme sedeli, hovorili ste o dôchodkoch. Že je potrebné, aby boli vyššie dôchodky. Samozrejme, je potrebné, aby bola aj vyššia mzda. My chceme, aby bola zavedená vo všetkých štátoch Európskej únie povinná minimálna mzda, ktorá nemôže byť nižšia ako istá hranica, aby tí ľudia, čo ju budú poberať, aby normálne mohli žiť. Takisto aj dôchodok. Sa nemôžete dostať so svojimi príjmami pod nejakú hranicu minima. To je nezmyselné. A my aj vieme, odkiaľ na to zobrať peniaze. Lebo na Slovensku vyše 3000 firiem je v daňových rajoch. A zoberte si, že cez daňové raje tečie až 50% všetkých finančných operácií tejto planéty. A potom tieto peniaze chýbajú. Tieto peniaze sa nepodieľajú na tom, aby sme mohli riešiť krízu, aby sme mohli riešiť zamestnanosť. Iba na daňových únikoch strácame až 2000 eur ročne na každého z vás, aj na tie deti, čo tu medzi vami sú malé. 2000 eur na každého strácame. To je 1000 miliárd eur ročne strácame. Keby sme toto mali, tak by sme dokázali riešiť aj dôchodky, dokázali by sme riešiť aj zamestnanosť. Za toto budeme bojovať v Európskej únii a samozrejme na to potrebujeme aj vašu dôveru, aby sme to mohli zvládnuť, lebo niekedy sa sami čudujeme, že kto aké záujmy v Európskej únii chráni. Milí priatelia, dnes naozaj sme odštartovali máj. Máj je naozaj mesiac lásky. Niekedy podvečer mája, dneska stávame a v Lieskovci máj. Stávajú sa máje a neviem, či poznáte históriu májov. Tie vznikli ešte niekedy v antike, keď sa stával máj, aby odohnal zlých duchov a aby odohnal choroby. Tak stávali máje. Ale stalo sa aj taká vec, že v 15. storočí ešte na našom území bola taká vážna vec postaviť máj, že keď mládenec postavil dievčaťu máj, tak to bol doslova záväzok, že si ho zoberie. A stalo sa aj to v Českej republike, že cirkevný súd v roku 1422 rozhodol o pravoplatnosti manželstva medzi dvomi ľuďmi
ktorí si slúbili vernosť a on jej postavil maj. A súd rozhodol, že áno, je to manželstvo. No a odtedy sa stávajú aj u nás máje. Niekedy chlapci postavia svojmu dievčaťu, potom možno veľká skupina chlapcov v dedine alebo v meste postaví všetkým dievčatám. A dneska ideme v Lieskovci taký maj postaviť aj vy vo zvolenie, alebo my vo zvolenie takýto maj staviame. A toto všetko sú príležitosti a veci, ktoré prinášajú možno pokoj do našich duší. A my to by sme potrebovali, aby sme sa voči sebe správali naozaj ako priatelia. A ja tu, na tomto mieste, takúto atmosféru aj medzi vami cítim. I vám za to ďakujem. Ja som veľmi šťastný, že bývam v tomto meste a že máme takých fantastických ľudí. Spoločne dokážeme ešte veľmi veľa. Ďakujem vám a želám vám príjemný deň. Ďakujem pánovi Vladimirovi Maňkovi za jeho pekný a úprimný prvomajový prejav. Ešte raz vám ďakujeme za to, že ste prišli sem na námestie Slovenského národného povstania. My budeme pokračovať ďalej v kultúrnom programe. Hudobná kapela Pohoda vám ešte pol tisúte hodinku zahrá a spríjemní toto prvomajové dopoludnie. Takže ešte raz vás chcem poprosiť, aby ste využili 24. maja 2014, volebný deň, kedy budeme voliť svojich zástupcov do Európskeho parlamentu za Slovenskú republiku. Takže za stranu, politickú stranu Smer sociálna demokracia po číslom 4 kandiduje Vladimír Maňka a po číslom 13, ako povedala pani Božena Kovačová, pán Boh pri nás, aj pani Božena Kovačová, ktorá je aj poslankyňou a starostkou. Takže ešte raz vám ďakujeme za to, že ste prišli k nám na mieste a poprosím chlapcov z kapely, aby nám ešte trošku zahrali. A našim hosťom ďakujem za to, že prišli vás pozdraviť v tento prvomajový deň. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne za organizátora, okresnú organizáciu stranu Smer sociálna edukácia vo Zvolene. Ďakujem.